Dnes krátko po 9. hodine bolo na tiesňovú linku 158 prijaté oznámenie o lúpežnom prepadnutí 74-ročnej ženy. Poškodená žena uviedla, že cestou z kostola ju napadol neznámy muž, ktorý s ňou zápasil o kabelku. Keď žena pri zápase spadla na zem, podozrivému mužovi sa podarilo kabelku z rúk vytrhnúť a utiecť z miesta činu. Poškodená žena zranenia neutrpela, materiálna škoda jej bola spôsobená vo výške 90 eur. Okamžite po nahlásení skutku boli na miesto vyslané hliadky obvodného oddelenia policajného zboru v Trebišove aj psovod so služobným psom. Služobný pes Ciron zachytil pachovú stopu smerujúcu do mestského parku, kde pri plote futbalového štadiónu označil odsudzenú kabelku. Následne ďalej pokračoval po stope a v kroví v mestskom parku označil prítomnosť osoby. Zasahujúci policajti podozrivú osobu vyzvali, aby vyšla s kríkov, avšak tá ani na opakované výzvy príslušníkov policajného zboru nereagovala. Následne osoba vyšla s kríkov, avšak počas toho, ako vychádzala, vytiahla z vrecka punty nôž a snažila sa nožom bodnúť služobného psa. Policajti osobu okamžite vyzvali, aby upustila od protiprávneho konania, keďže však bol ohrozený život a zdravie zasahujúcich policajtov, psovod v zmysle zákona o policajnom zbore jedenkrát vystrelil zo služobnej zbrane varovný výstrel do vzduchu. Podozrivý muž sa s nožom aj naďalej zaháňal na zakročujúcich policajtov a snažil sa z miesta ujsť, služobný pes ho však zachytil. Muž sa s nožom opätovne snažil služobného psa zasiahnuť a aj napriek ďalším výzvam policajtov na upustenie od protiprávneho konania tak neurobil a ďalej ohrozoval príslušníkov policajného zboru, preto psovod druhýkrát vystrelil varovný výstrel do vzduchu. Muž sa dal na útek, policajné hliadky ho však zadržali a spacifikovali. Následným vyhodnotením kamerového záznamu bolo potvrdené, že uvedená osoba sa dopustila trestného činu lúpeže. Podozrivý muž bol po vykonaní potrebných procesných úkonov umiestnený do cely policajného zaistenia. Vyšetrovateľ odboru kriminálnej polície okresného riaditeľstva policajného zboru v Trebišove 36-ročného Matúša obvinil z trestného činu lúpeže a trestného činu útoku na verejného činiteľa. Zároveň spracoval podnet na jeho väzobné stíhanie. V prípade dokázania viny mu hrozí trest odňatia slobody na 3 až 8 rokov.